Tak ak môžeme, dovolte mi, aby teraz som vás aj oficiálne privítal na našej takej improvizovanom briefingu s kolegom Novotným, predsedom výboru pre zdravotníctvo. V ostatnom období navštevujeme regióny a zdravotnícke zariadenia, stretávame sa so zdravotníkmi, ale aj s verejnosťou, odbornou, ale aj laickou. Tentokrát sme navštívili Trenčiansky kraj, boli sme v dvoch zdravotníckych zariadeniach, v nemocnici v Ilave, ktorá je neziskovou organizáciou, a v nemocnici v Bánovciach nad Bebravou, ktorá je SRO, spoločnosť s ručením obmedzeným. V nemocnici v Ilave, takisto aj v Bánovciach nad Bebravou, sme sa stretli s vedením nemocnice, informovali sme sa o takých základných problémoch, ktoré tieto zdravotnícke zariadenia majú. Sú obidve iným zriaďovateľom aj inou právnou formou, z toho vyplývajú aj ich každodenné problémy. Nemocnica v Ilave, asi dobre viete, mala ostatné roky mnohé problémy, postupne sa zatvárali niektoré oddelenia. Všeobecná zdravotná poisťovňa im krátila zmluvy, až postupne sa im v poslednom roku 2009 a koncom tohto roka podarilo, respektíve začiatkom tohto roka podarilo otvoriť znova niekoľko oddelení, takže nemocnica začala fungovať. Napriek tomu oproti roku 2008, kedy Všeobecná zdravotná poisťovňa začala tak výrazne krátiť zmluvy zdravotníckym zariadeniam, ešte stále sú niekde okolo 2,5 milióna ešte v starej mene pod pôvodnými zmluvami, ktoré mali v Ilave. Čo sa týka Bánovciach nad Bebravou, myslím si, že veľmi dobre fungujúca nemocnica, ktorá je SRO, funguje, pozreli sme si niektoré oddelenia, stretli sme sa s vedením, zamerali sme sa okrem tých bežných problémov aj na diskusiu o lekárskej službe prvej pomoci, ktorá je momentálne aktuálnou témou, už bola aj v minulom roku. Táto diskusia pokračuje, hlavne aj preto, že nemocnica v Bánovciach je organizátorom LSPP, teda pohotovosti, a priamo teda organizuje poskytovanie pohotovosti. Takže sme sa ich pýtali aj na ich skúsenosti s pohotovosťou ako organizátora. Vzhľadom aj na to, že sme s kolegom Novotným predložili do Národnej rady zákon, ktorým meníme podmienky fungovania LSPP.